Ty nemáš jazyk? Maťo, to kto prišiel? Povedz, Maťko, áno, povedz áno. To kto prišiel? Nie, aký pekný Mikuláš. To kto prišiel? No poď Mikuláš, sadni si. Mikuláš, ty musel myslel, že hotový. Ja. No poď ku mne, syna, poď. Poď ku mne. Maťo. Veď ho trošku. Maťo, to kto prišiel? Ahoj. Poď, Veď mu sadni. ja som Básničko. Chyťte mi tú paličku niekto. Nie, tam na kolienko. Poď. Tuto si posadnúť. No sadkaj si Mikulášovi na kolienko. Poď, neboj sa. No sadkaj si Mikulášovi na kolienko, Poď. Maťo. No. No, tak sa ťa idem opýtať. Poslúchaš maminu ocina? Áno. Isto? Áno. Prečo si bosý? Čo? Prečo si bosý? Povedz mi. Povedz, že tu je teplo, Maťko. Teplo tu je? Tak pozerať televíziu, alebo na mňa sa so mnou sa rozprávaš. A vieš nejakú básničku mi povedať? Áno. Tak mi povedz. No, počúvam. Maťko, no povieš básničku, povedz básničku, akú si to pochystal? Okolo Mikuláš, sladkosti, ak povieš básničku, tak... Keď povieš básničku, dostaneš darček pekný. A akú básničku si pochystal? Dobre, no. Potenkuj, poď. Mama sa ti smeje, dívaj sa. Aj ty on sa smeje. Ty by si, chlapec, od koho si ty? Od teba. Od Mikuláša? Nie, ty si od kolážov, nie? Vidíš? Počkaj, ešte sme neskončili. Bolo mi povedané, že nechceš papať. Čo? Seď pri Mikulášovi. Lebo nedám ti dárčeky. Už to prejde, ja ty to mu oplatí. Povieš mi niečo? No povedz niečo Mikuláškovi, veď on ti nedá potom darčeky. Už budeš papať? Budeš papať? Polievočku, mäsko, zemiačiky, aby si bol chlap. Aby si mal svaly dobré. A také brucho, ako má Mikuláš. No dobre, môj zlatý. Dobre. No čo povieš ešte Mikuláškovi, Maťko? O Mikuláš už tu dlho nebude. Ja už nepriem. Zase až o rok. Až o rok prídem, jak dožije, jak mi neskapú tie soby. Lebo tie už nevládnu. Maťko, povedz Mikulášovi, čo chceš, lebo... A povieš mu ešte jednu tú básničku, tak ja Ešte mi som povieš malý jednu? vinšovník. Čo, vieš takú básničku? Ja? Tak mi povedz mi ju. Ja som malý vinšovník. Ja? No mi povedz. Ja som malý vinšovník. Za? Elšujem ako on. Ja tiež sprawie od mňa všetko sa povíje. Super! Dobre, môj zlatý. Tak si dám za to darčeky. Počkaj, môj, počkaj. To tu máš jeden darček. Ja neviem, či to dobre Mikuláš rozdelí. Počkaj, to asi nie. Nie, toto nie je tvoje. Toto ešte niekoho To ešte iného. asi Simon má hovoriť. Neviem. Alebo Dankovi ešte, ak idete Nie, Mikuláš. Danko má ešte u nás. Na Sania. No to je Simonov. To je Simonov. Toto je tvoj darček ešte? Ako Aj tento veľký je tvoj. A ešte jeden tu bol.
Ešte tento Mikuláš si zabudol, sa ti do košíka nezmestil. A ten tu bol ešte. No, za dverami si A ty- zabudol. Maťko, odnesieš Ty nepôjdeš na záchod, ty. Alebo pôjde 2 hodiny. A Mikuláš, ten je Simonov, na ňo Toto si je zabudol. Simonové. Tento je Simonov, aha, Mikuláš. Simonko. Ty. To sú všetky tvoje. Ako povieš Mikuláškovi? Ďakujem. Nemá za to, syna. Budeš poslúchať? Ale tej papuče by si mal obuť hneď. Povedz, keď tie modré sa mi stratili, tak som si dal tie štrikované od tety Olgy, čo dole býva. Ale som ich vyzul, lebo mi bolo teplo, však? To je dobre, keď je na nožičky teplo. Ľudia. Mikuláš,